30. januára uviedli študenti 5. ročníka v našom multižanrovom štúdiu SKDK premiéru divadelnej hry od Martina McDonagha Krasavica z Linen. Pedagóg a zároveň režisér tohto predstavenia Radovan Hudec tak nadviazal na ich predchádzajúce predstavenie Osamelý západ, ktoré je súčasťou McDonaghovej trilógie z Connemary. Myslel som si, že Krasavica z Linen ešte len príde. Že Krasavica z Linen? To hovor vieš komu? Je to tak. A prečo sme potom za posledných 20 rokov neprehovorili ani dve slova? Prečo sme si vybrali tento text? Pretože to je výborný text, už rokmi preverený, keďže v 96. roku bol napísaný a hneď ako bol napísaný získal cenu londýnskych kritikov, čo je pre autora textu, dramatika asi najväčšia cena, keď mu cenu dajú práve kritici. Takže som vedel, že to je dobrý text. Ďalej som tú hru poznal, lebo som ju videl v Košiciach, v štátnom divadle, kde sa držala na repertoári asi 10 rokov. A veľmi sa mi už vtedy páčila a skrátka, pretože som mal na to ľudí, no. Do riti! Do riti ste vraveli, že o takomto čase už bude doma! Čak vravela? No, tak ale možno sa s niekým zahovorila. Aj keď ona sa väčšinou s nikým nezahovára, vieš, ona je skôr taká utiahnutá. Presne, no, utiahnutá, to sedí. Tým, že tých skúšok nie je až tak veľa ako bežne v divadle, tých skúšok je oveľa menej, hej? Takže o to intenzívnejšie treba pracovať. Sme sa aj v sobotu, hoci kedy v nedeľu stretli a skúšali, ale myslím si, že bolo veľmi pozitívne to, že všetkých toho naozaj bavilo od prvého momentu. Ja som mal veľký strach, že čo Radka, že bude hrať akože staršiu pani, ale vôbec sme ako netlačili na ten vek, ale ona paradoxne bola z toho nadšená a myslím, že dnes podali parádny výkon. Milá Maurin. To som ja, Pato Duli. Píšem ti z Londýna a mrzí ma, že mi tak trvalo, kým som napísal. Ale vlastne som si nebol istý, či to vôbec chceš. Tak som si povedal, že to skúsim a uvidím. Chcel by som ti povedať toho strašne veľa, ale písanie mi veľmi nejde. Ale skúsim to. Dokopy sa tu nič nedeje. Iba na jedného chlapíka včera spadla kopa tehala a má na hlave 40 štichu. A tu som hral skôr trošku citlivejšieho, kde prejavil tie city navonok. Nejaká tá láska, ten kontakt. Moje prvé dojmy z čítačky boli veľmi pozitívne, pretože tento typ hier sa mi veľmi páči. Keďže sme aj robili tú prvú hru Osamelý západ, čo je z trilógie. Takže mi to vyhovovalo, lebo ten príbeh je zaujímavý aj z toho prostredia, Írsko, tí ľudia, aké majú medzi sebou vzťahy. Pričami nám spolu bolo dobre. Aj potom, keď sme sa rozprávali a keď sme šli k tebe. A myslel som vážne, že si krásavica a stále si to myslím. Tak je to veľmi komplikovaná postava, keďže divák si zo začiatku myslí, že je to tá postava, ktorú bude mať rád, ale v rámci celej hry sa to úplne otočí. Daj si aspoň čaj, kým pôjdeš, Pato. Dobre, Lori. Ty si nepočul, čo som povedala? A ty si myslíš, že Pata zaujímajú nejaké táraniny starej senilnej sliepky? Že senilnej? Bolo to neskutočné, bolo to veľmi zábavné, sme sa veľmi nasmiali všetci. Boli tam aj smutné veci, aj veselé veci, no proste geniálne, výborné. Celé predstavenie sa nieslo v takom sarkastickom humore, priamo až čiernom humore. Celkový dojem bol úplne výborný. V kuloároch nášho konzervatória sa povráva, že Radovan Hudec plánuje uviesť aj tretiu inscenáciu z Donaghovej trilógie Lebka z Connemary. Veríme tak, že si budeme môcť v budúcnosti pozrieť všetky tri inscenácie za sebou.